Toto je 10 vecí, ktoré musíš vedieť predtým, ako si kúpiš tento dron. Určite niektorí z vás zaregistrovali, že DJI predstavilo nový dron a je to Mavic Air 3. Samozrejme to by som nebol, kebyže ho tu nemám v tej najväčšej konfigurácii. Toto je konfigurácia Combo RC. V krásnej taštičke vám prídu 3 veci: ovládač, charging case, dron. V tejto vrchnej časti je 12 vrtul a USB-C-čkový kábel. Poďme pekne po poriadku. Začneme prvou vecou a to je kamera. Máte tu dve ohniskové vzdialenosti, širokouhly 24 mm a teleobjektív 70 mm. Konečne to máme aj v trošku nižšej triede ako v Mavic 3 Pročku. Je tu však za mňa jedna malá chyba a to je, že nemajú meniteľnú clonu. To znamená, že prvú vec, ktorú musíš vedieť, keď si kúpeš tento dron, musíš si k nemu ako prvé kúpiť ND filtre. Bohužiaľ táto nemeniteľná clona vám v podstate spôsobí to, že keď točíte cez deň, je možné, že tam budete mať nejaký prepal. Aj keď znižíte to ISO na minimum a shutter vypálite neviem kam do nebies, bez toho NDčka je šanca, že sa vám to nepodarí spraviť natoľko, že by ten záber nebol prepálený. Už keď sme pri tej kamere, prejdeme na vec číslo 2 a to je video. Mavic Air 3 vám ponúka farebný profil D-Log, ktorý vám umožní nahrávať 10-bitové farby a zároveň HDR video. Pre tých, ktorí by nevedeli, High Dynamic Range. Máte tu možnosť nahrávať 4K 100 snímkov za sekundu alebo vo Full HD 200 snímkov za sekundu. Už je to iba na vás, že čo teda potrebujete. Zároveň je tu aj vertikálny mód. Tento však funguje trošku inak ako pri Mavicu Mini. Tuto funguje viac softvérovo, pretože tá kamera sa vám nevie otočiť. Vy keď si prepnete na nahrávanie na vertikálne video, tak máte dve možnosti: Full HD alebo 2,7K. Čo som si však ja všimol, že sa deje, nie je to iba o tom, že vám ten záber kropne na tú výšku, ale reálne vám ten záber rozšíri. To znamená, že máte o takých 20%, 25% viac obsahu aj hore, aj dole. Poďme na vec číslo 3 a to je Night Mode. Nie je tu veľmi veľký čip a dosť som sa bál, že ten záber v noci bude dosť nepoužiteľný, ako to bolo pri predchádzajúcich generáciách, že naozaj zapnem tam síce nejaký Night Mode, ono mi to všetko zosvetlí, alebo je to v podstate extrémne rozšumené. Pri tomto drone som bol až prekvapený, že ako dobre to funguje a naozaj ten záber, ktorý môžete aj teraz vidieť, keď som prepol do toho nočného režimu, za mňa je to mega použiteľný záber. Avšak ak tam boli niektoré viac svetelné miesta, ako napríklad ten hrad, ktorý vidíte, tak som si musel manuálne prepnúť to ISO, aby ten Night Mode nespôsoboval až prepal. Podľa mňa je veľmi použiteľný a nebudem sa nejak extra báť ho používať. Poďme na vec číslo 4 a túto vec by som nazval, že Master Shot. Mavic Air 3 je vystavaný, nazvem to, na platforme Mavica 3 Pro. To znamená, že všetko, čo máte v tom Mavicovi 3 Pro, máte už aj tu. Či už sú to nejaké hyperlapsy, alebo je to panoráma, alebo sú to waypointy. V podstate všetko, čo sa týka tých inteligentných softwarových doplnkov, v tomto drone už je. Čo bol opäť ďalší dôvod, prečo som si ja tento dron kúpil. Ja som tieto funkcie, priznám sa, používal prvýkrát, ale pôsobia naozaj veľmi intuitívne. Vždy, keď si vy kliknete na ten režim, tak vám ukáže, že ako ten záber vo finále bude vyzerať. Ja si myslím na 99%, že ostanem pri tom manuálnom režime, avšak naozaj dokáže to niektoré funkcie, ktoré sú taký wow efekt, napríklad ako táto zemegula. Poďme na vec číslo 5 a to je tracking. Mavic Air 3 má novú verziu trackingu, ktorý by som nazval, že je až taký intuitívny. Ako môžete aj teraz v zábere vidieť, ja som kráčal poza auto, dron ma mal natrekovaného a keď som sa stratil za to auto, tak on si veľmi intuitívne vyrátal, že akou rýchlosťou som ja išiel a v podstate predikoval, že by som za tým autom mohol plus minus takto výjsť, zaznamenal ma a už ma trakoval ďalej. Vynikajúca funkcia, keď napríklad točíte zájazdy auto a prejde vám cez to nejaký strom, on plus minus sa snaží stále držať tú rýchlosť, ktorou to auto išlo. Za mňa prudko návyková funkcia, naozaj som sa s ňou vyhral. Na obrazovke som si dotykovo označil objekt, ktorý som chcel, aby tento dron trekoval. Automaticky on detekoval, že je to auto a mohol som si vybrať, z ktorej strany ten dron bude to auto sledovať. Trvalo cca 2-3 sekundy, pokiaľ ten dron si naskenoval, že ako z tej strany to auto vyzerá a v podstate držal vám ten uhol. Tento tracking je za mňa osobne naozaj že vymakaný. Fakt je dobrý. Bod číslo 6 a tým sú fotky. Ako som spomínal, tento dron ponúka dve ohniskové vzdialenosti 70 mm a 24. Pri 24 mm objektíve máte clonu 1,7, pri 70 mm objektíve 2,8. V oboch prípadoch máte 48 megapixelové RAWko, čo je super, pretože máte tam dostatok veľa dát na to, aby ste z tej fotky vedeli vyťahnuť čo treba. Samozrejmosťou tohto modu je aj panoramatická fotka, ktorú keď si vy nastavíte, dron vám automaticky odfotí fotku, presunie sa vyššie odfotí. Takýmto štýlom si on odfotí 360 stupňov fotku, ktorú si vy viete v postprodukcii samozrejme upravovať. Ja by som pri tej fotke skôr odporúčal používať ten teleobjektív, pretože máte tam o mnoho väčšiu hĺbku ostrosti. Poďme na bod číslo 7 a tým je nabíjanie. Baterky, vďaka ktorým je dĺžka letu podľa výrobcu 46 minút. Bol som veľmi skeptický voči tomuto číslu, avšak naozaj vám úprimne viem povedať, nedalo to síce 46 minút, ale letel som 39 minút. Čo
čo je, že na jednu baterku absolútne úžasné číslo. Čo sa teda týka toho nabíjania, máte tu takýto charging case, kde vy viete vložiť všetky 3 baterky, ktoré v tomto kombe máte. Celý dok zapojíte cez USB-C a viete tieto baterky nabíjať až rýchlosťou 100 W. Zároveň toto viete použiť ako takú veľkú powerbanku, dáte sem USB-C, zapnete ho a on vám teraz tú šťavu púšťa ďalej. Avšak najväčšia výhoda tohto charging caseu je, že ak máte v jednu baterku, ktorá má dajme tomu 20%, druhá má 20% a tretia má 60%, tak tento dok vám z tých dvoch 20% batérií presunie celú šťavu do tej jednej, ktorá má 60 a tým pádom ju nabíja na 100%. Vynikajúce riešenie, keď niekde v prírode točíte a chcete z tých batérií vytlačiť čo najviac. Pretože povedzme si úprimne, asi nikto nechce začať lietať s baterkou, ktorá má 20%. Bod číslo 8 a tým je tento nový RC-čkový ovládač. Je to v podstate iba taký upgrade tej predchádzajúcej verzie, kde vám výrobca doplnil tento ovládač o ďalšie dve exteriérové antény. Takže tento ovládač disponuje s najsilnejším možným signálom. Dokonca ani Mavic 3 Pro nemá taký silný signál ako tento ovládač. Pretože tento ovládač je za mňa naozaj vymakaný. Funguje to v podstate na Androide, čiže vy si viete cez to ovládať v podstate všetko. Nastavujete si tu jazd, nastavujete si tu zvuky, máte tu screen recording, kde vlastne sem dávate pamäťovú kartu, keď sa vám tam ukladá nejaké screeny, všetky nejaké záznamy o letoch, všetko viete mať tu na pamäťovej karte. A zároveň ten obraz, ktorý ponúka tento ovládač, bol za mňa jednoznačne voľbou číslo 1. Taký mini fun fact, s týmto dronom vám nebudú fungovať tie predchádzajúce generácie ovládačov. Avšak rozumiem tomu, prečo tak je, pretože keď to disponuje to najnovšou technológiou prenosu signálu, prečo tam dávať nejakú staršiu, hej? Bod číslo 9 a tým je update. Musím tomuto venovať špeciálny bod, pretože update, ktorý prišiel včera, je za mňa že absolútne úžasný. DJI vám umožnilo sledovať obraz okolo vás cez tieto kamery, ktoré tu vy máte. Vynikajúca funkcia, keď dajme tomu letíte od budovy, idete smerom dozadu a zároveň hore, chcete vidieť, čo je za vami, aby ste do ničoho nenabúrali, máte to tu. Vynikajúci update, ktorý je za mňa opäť dôkazom toho, že keď niekto počúva tých tvorcov a užívateľov tých zariadení, tak naozaj keď oni dostanú to, čo chcú, tak budú o mnoho spokojnejšie a bude sa im lepšie lietať. A záverečný bod číslo 10 a tým je cena. Samotný dron s baterkou a tým basic ovládačom je na úrovni 1100 €. A potom máte dve verzie Flymore Combo. Oba máte s týmto charging caseom, avšak jeden máte s týmto RC2 ovládačom a druhý máte s tým basic ovládačom. Ja som si úmyselne vybral tento ovládač, pretože naozaj ma nebaví niekde kablovať si telefón, dávať ho tam a predsa len vám môže vždy niekto zavolať a nie je to dvakrát príjemné. Tak, to by ste mali. Toto bolo 10 vecí odo mňa, ktoré musíš vedieť pred kúpou tohto dronu. Bolo tam veľa plusov, nejaké samozrejme aj minusy, avšak za mňa je toto voľba číslo 1. Softvérovo sme na úrovni Mavica 3 Pro, avšak cenovo sa približujeme viac k tomu Mavicu Mini. A pomer cena výkon bolo presne to, čo u mňa zavážilo pri jeho kúpe. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj shopu Xstream za rýchle dodanie, pretože naozaj je to jeden z prvých kusov vôbec na Slovensku. Viac info o tomto drone a o nich nájdeš dole v popise, no a my lietame opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.